Bol postavený v roku 1989, ale najprv ako administratívna budova. Ako hotel bol prestavaný až v roku 1992. Ďalšie miesto pred nami. Dnes vám prinášame príbeh ďalšieho hotela so smutným koncom. Konkrétne tohto tu, ktorý nesie názov Cyprian. Tak sa doma pohodlne usaďte, dajte si niečo pod zub, nejaké to píčičko k tomu a poďte sa spolu s nami pozrieť na to, ako vyzerá hotel dnes. No hej, bo schody tu nie sú. Páni a dámové, vítame vás v hoteli Cyprian. Nech sa páči. Kamo, ale to je keby sa robila nejaká rekonštrukcia, alebo strašne to tu je vypratané. No, vypratané je vypratané. Ako myslím, že je podlaha jak vyzametaná, ci kokos. Kúkaj tu, takto cvičil. Tyká kráso. Tak toto je jaký tlak. Však tam ideš, tam? Neznam. Pýtam sa vody, vypredaj, máme bielý záhod, ďalší bielý záhod, díka, také, toto, aj turbo majú. Vypredaj záhody, ľudia. Chcete záhod? Predáme záhod. Čak tí vysavače, to sú všade, ci kokos. Hej. Díky, jaký kávovar. Kámo, bereme kávovar domů. Nechceme? Žive, poď sa tu kúkaj, aký starý vysavače. Aj kávovar, jaký starý. A to sme stále len pri zemi, ci kokos. Ty jo, nádherná kúpeľka.
Kamo, a to sme stále pri zemi. Máš ešte to. Dobre. Čo tu to je? Rozpískej, nie? Či to tam je rozpískej, čo ešte sa nikto nezabije. Kúkaj, jaká nová skrinka, ci kokos, kamo. Kamo, však to normálne nová skrinka. Masaker, toto je cikokso, ale parádne vyprataný, strašne dobre vyzerá. Však to úplne múry, všetko zachované, pekné. Tam ešte nové skrinky, jak... Tyjo, to bol nejaký bar. Ale pekne to tu máte, vedúci. Tu ako prešli sme veľa hotely alebo čo, ale takto zaujímavý hotel sme nevideli, ne? Ďakujeme.
nejakú zajímavosť o tomto hoteli? Tak jedna taká najväčšia zaujímavosť, čo je, že v roku 97 hotel získal ocenenie Zlatý jedálny listok za svoju gastronomickú ponuku. A to vtedy aj dávali aj Red Bulli, tam boli tu zahrnuté. Red Bulli, všetko. Ale viete, čo sa mi najviac páči na tom vašom hoteli? To je fajne stoličky. Človek, keď sa oprie, to sa cíti jak v nebi, to masáž na hotel. Dobre. Tak môžete potom dať ocenenie za najlepšie stoličky v reštaurácii Aj také hotelu. dá sa. Všetko, A toto dole, toto je sauny, a toto je tam kúpele, toto je... môžete využívať. Čo cvičí tam človek. To máte hodinu v cene. Hodina v cene, dobre, takže keď vypijeme ten Red Bull, preletám mám celý hotel. Ľudne, preletajte hotel, dávajte recenzie, lajkujte. Okrem tých cehlov, máte aj niečo iné na bare? Rozbrakované. Vykladli zase. My všade, kde prídeme, všetky hotely vykladnuté, toto nie je moje. Dobre, ale vedúci, výborné. Máte túto isto, že na celný garant, to je klobúk dole. Ďakujeme. Hovorím si, že vyzametané. Jak keby mal ísť do prerábky ten hotel každú chvíľu. Je skôr tak, jak keby niekto mal začal robiť rekonštrukciu, ale nepokračoval. Termín to skončil. Mne to príde, ako keby teraz sa robila ešte okno otvorené. Grafity všade. To by nebolo ono, keby v nejakom opustenom mieste nebol grafit. Vieš, jak mi to príde? Ja keď som behal po stavbách a keď sa začali robiť stavby, že holá stavba a pripravené na to, vieš, že zarúbne už na to. Čisto mi tak príde, tak z toho, čo je. Strašne, mne to príde úplne vyhladené, vyčistené všetko. A to sme teraz na druhom poschodí kvázi. Ладно, не присыпешь на круг. Ide niekto hore? Je tu rebrík.
Ježiš, David, zlomí sa v rebrík. Nič, tu ma iba váta. Ešte rekli. Čo ti hráš? Hotel mal kapacitu 66 lôžok. Hotel ponúkal taktiež kongresovú miestnosť, saunu, športovisko, požičovňu bicyklov, reštauráciu, keby fungovalo dneska aj elektrické kolobežky, elektrické bicykle, korčule, sánky v zime, lyže, snowboardy, všade to všetko mali. A v roku 2013 hotel definitívne uzavrel svoje brány. V roku 2018 hotel bol ešte ponúkaný do dražby, no nenašiel sa žiadny kupec a odvtedy chátra až dodnes.